Moja mamina bola strašne krásna podľa mňa. Ja si predstavím jej usmievavú tvár a hneď si poviem, že proste hotový anjel. Tú základnú vec, že moja mama už nežije, hej, že takto som pochopila, ale bol to pre mňa strašný šok. Do plamienka som začala chodiť, keď som mala, myslím, 10 rokov. Ja som vlastne chodila na individuálne sedenie s terapeutom a aj na tie skupinové terapie. Keď to bolo individuálne, tak som naozaj mohla viacej precítiť tie moje emócie a viacej porozmýšľať sama nad sebou. A na tých skupinových terapiách som si mohla vypočuť niekoho ďalšieho. Našla som si tam kamarátov, kamarátky, s ktorými som sa zasmiala. Navzájom sme sa chápali, navzájom sme sa chceli podporiť. Pre mňa smútok ako taký je strašne silná emócia. Ja to veľmi silno prežívam. Ja plačem akože veľa. Mňa vždycky strašne ťaží na hrudi. Potom zase, aj keď možno nemám najlepšiu náladu, tak sú situácie, kedy sa z toho akoby tak vyslobodím a môžem napríklad tvoriť, hej, čo mne v tom mimoriadne pomáha, že môžem spievať a môžem vytvárať hudbu. Vtedy nemyslím na nič iné. To mi pomáha. Žiť a ja milujem.